Ešte pred začiatkom tohto videjka vás chcem upozorniť, dajte odber a like, nič vás to nestojí, trvá to len pár sekúnd a pomaly sa blížime ku 1000. Ďakujem vám veľmi pekne a dajte odber a like. Takže ja sa volám Pyro Perfect a máme tu dneska taký odpad detskej pyrotechniky, takže máme tu vlastne 1x vampír, 1x veľký rotáček, 2x takéto malé včielky, 2x čmelia, 2x takéto stroboskopy a takúto jednu fontánu do ruky. Takže môžeme ísť na to. Tak, ideme veľký rotáček. Môžeme na takéto včielky. Máme sa dve zapálili. OK. Jeden vampír. Jeden vampír, takže... Takže aj fontánu. Aj tak či tak nič. Vlastne osvetí celé one. To je nič. Dať dvoch šmeliakov. Jak môžete vidieť. Opalím na rád, takže môžeme ísť na to. Obytofón na to. OK, tiež bolo krásne. OK, takže ideme. Skúsim zapaliť obidve, poďme na to. Bude práske na konci. OK, takže vidíme sa u ďalšieho videjka na kanále Pyro Perfect a v tomto roku 2026 bude dosť videí, takže sa máte na čo tešiť. OK, tak sa majte, vidíme sa u ďalšieho videjka. Čus.